tá situácia na Ukrajine, podľa môjho názoru a podľa názoru, ktoré zastáva aj politická strana, ktorú prezentujem, ja to poviem tak obrazne, ten ruský medveď 22 rokov bol zatlačený do kúta a spal. Dokedy mal ten ruský medveď ustupovať alebo spať? Čiže tým chcem povedať, že aj tie procesy, ktoré sa dejú na Ukrajine, myslím si, že nemajú skončiť Ukrajinou, ale majú pokračovať ďalej na severovýchod smerom teda na Rusko a samozrejme, že leží v žalúdku žiaľ našim spojencom v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii aj samotné Bielorusko. Čiže na tom Kryme je známe, žije drvivá väčšina občanov, ktorí sú ruskej národnosti, ruské hovoriace obyvateľstvo, ktoré dlhé obdobia od toho roku 54 sa jaksi nezmierili s tým, že za toho Chruščova boli pričlenené k Ukrajine, aj keď treba zdôrazniť, že boli pričlenené Ukrajine, ale Ukrajina bola súčasťou Sovietskeho zväzu a zrejme sa neočakávalo, že raz príde doba, kedy ten Sovietsky zväz nebude mať tú ďalšiu životaschopnosť. Čiže to obyvateľstvo prirodzene, historicky, kultúrne, jazykovo patrilo alebo sa hlásilo k Ruskej federácii a niekoľkokrát požadovali, dokonca v 90. rokoch bolo referendum na Kryme, v ktorom sa občania vyjadrili za pripojenie k Rusku a nebolo to realizované. Ruská federácia, ako ja musím povedať, že akýkoľvek vojenský zásah alebo nebodaj okupácia je odsúdenia hodná. Ale žiaľ v týchto podmienkach, v ktorých sa tie procesy vyvíjajú na Ukrajine, tá Ruská federácia zrejme nemala inú možnosť a na strane druhej podporiť to obyvateľstvo, rusky hovoriace obyvateľstvo žijúce na Ukrajine. A teda Ruská federácia umožnila to, že na Kryme prebehlo referendum a tu sa môžeme baviť teda o tom, či bolo demokratické alebo nie. Ak my uznáme, že voľby na Slovensku, voľby prezidenta republiky s účasťou okolo 50% boli demokratické, no tak potom budeme popierať demokratičnosť volieb, v ktorých sa zúčastnilo 83,1% voličov a za pripojenie k Ruskej federácii hlasovalo vyše 96% týchto ľudí. No myslím si, že to referendum bolo demokratické. Áno, Ruská federácia zabezpečila to, že tamto referendum prebehlo, no a ten následný postup krokov bol realizovaný Ruskou federáciou. Viete, použijem trošku aj slova ruského prezidenta Putina, ktorý povedal, že dnes sa medzinárodná politika nerealizuje na základe medzinárodného práva. A už som spomínal, bombardovanie Juhoslávie bez mandátu Bezpečnostnej rady OSN bolo v súlade s medzinárodným právom, Irak a tak ďalej a tak ďalej. Ale realizuje sa právom silnejšieho. Právom silnejšieho. A to je tragédia.